Zmeny vo vzťahoch. Čo je? Veď nám to šlo super, ne? Veď on s ňou flirtuje. A asi? Aj vo vedení. Tak čo, tak ako to teraz je? Kto ostáva? Ja som sa rozhodol, že sa na primáriat nevrátim, pretože so životom mám iné plány. Pán kolega, toto mi nerobte, ja už nechcem byť primárom. V novej sérii. Nádherný vzťah, založený na podraze. Všetko sa pekne takto rúca. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.